Drahí Slováci, sú veci, ktoré sú vážne a potom sú veci, ktoré sa zdajú byť vážne a pritom sú násmiech. Český politik Zdechovský, ktorý je na čele Európskeho parlamentu, teda výboru Európskeho parlamentu, sa rozhodol prísť na Slovensko kontrolovať používanie eurofondov. Absolútne úctihodná a z môjho pohľadu aj vítaná vec, veď nech sa páči, nech sa príde pozrieť. Možno sa aj naučí, ako vyzerá transparentnosť, pretože v Európskom parlamente, keby takto postupovali napríklad pri zmluvách s Pfizerom a s ostatnými, tak nemuselo toľko peňazí ísť dole vodou. Ale to, čo som neporozumel, a teraz mi skúste pomôcť, pán Zdechovský rovnako povedal, že príde si pozrieť novelu zákona ohrozujúcu vodárenskú infraštruktúru. Chcem zdôrazniť slovo ohrozujúcu vodárenskú infraštruktúru. Zrejme tento pán má na mysli novelu zákona, ktorá prešla ústavnou väčšinou, podporila ju celá opozícia, koalícia. V podstate zákon sme iniciovali na Ministerstve životného prostredia spolu s Najvyšším kontrolným úradom, ktorý prišiel k veľmi škaredým záverom, vážený pán Zdechovský. A tie závery sú o tom, že kým štát nalieva stovky miliónov eur do budovania vodárenskej infraštruktúry, tak vodárenské spoločnosti zo svojich peňazí nerobia nič. Jediné, čo sú tam také javy, že napríklad idú niekam hrať golf. A my sme prišli s novelou zákona, ktorá tento nešvár znemožní. To znamená, že všetky peniaze, ktoré budú vyzbierané na základe toho, že vodárenská spoločnosť má dodávať ľuďom vodu, tak tieto peniaze bude musieť použiť na budovanie vodárenskej infraštruktúry. Povedzte mi, vážený pán Zdechovský, kde vy v tomto vidíte ohrozenie vodárenskej infraštruktúry na Slovensku. Viete, o čom to je, pán Zdechovský? Že po tejto vete si myslím, že ste jeden obyčajný lobista. Takže keď prídete, ja vás nepoznám, ale ak by ste náhodou prišli teda na Ministerstvo životného prostredia, tak ja sa vás budem pýtať, v mene koho vy lobujete? V mene koho máte tú drzosť prísť na Slovensko a pýtať sa na zákon, ktorý prejde ústavnou väčšinou v parlamente, ktorý má chrániť to, aby peniaze, ktoré ľudia platia vodárenským spoločnostiam, skončili v budovaní infraštruktúry. Nie je toto záujmom politikov a nemal by to byť teda váš záujem, keď sa tým oháňate, aby na Slovensku bolo čo najviac vodovodov a kanalizácií? Takže celá táto misia na základe tejto vety je pre mňa smiešnou. Je nielen drzosť kontrolovať slovenský parlament, ale je absolútne drzosť, že pán Zdechovský nadobudol pocit, že on nás bude poučovať po tom, čo ide z inštitúcie, ktorá sa prizerala na to, ako sa rozkradajú peniaze pri zazblúdnených, utajených zmluvách, pokiaľ išlo o Pfizer a podobne. Takže to, čo chcem povedať, vážený pán Zdechovský, môžete sem chodiť koľkokrát chcete. My na Slovensku urobíme poriadok s vodárenskými spoločnosťami. To, že vám niekto podsunul takúto vetu, znamená, že buď máte na tom záujem, aby to takto na Slovensku fungovalo, že ľudia v 3. tisícročí nemajú vodovody a nemajú kanalizácie, alebo ste totálne nekompetentný človek, ktorý sa ide len politizovať, pretože slovenská opozícia nemá žiadnu tému. A to, že nemá žiadnu tému, je vidieť, že už keď sme prijímali trestný zákon, pamätáte si, ako hovorili, že nám budú zastavené eurofondy. No nemohli byť zastavené, pretože nemôžete zastaviť niekomu eurofondy za to, že skopíruje znenie trestných zákonov, ktoré platia v iných štátoch. Takže slovenská opozícia v tom bezbrehom krči, ktorý má a ktorý len od rána do večera každého tu len škandalizuje, pretože nemajú žiaden obsah, tak teraz si vymysleli, že existuje nejaký Zdechovský, ktorého pozvú na Slovensko. Takže ja som veľmi rád, kontrolujte si, čo chcete. Môžete aj kontrolovať, ako v roku 2023, napríklad keď sme my prebrali Ministerstvo životného prostredia, tam prepadlo 430 miliónov eur. Zaujímavé, že to nikoho vtedy v Bruseli netrápilo. Ale aby ste došli karhať Slovensko, že chce, aby každé euro, ktoré ľudia vyzbierajú, išlo do budovania vodárenskej infraštruktúry, to považujem za prasprostý lobbying v mene niekoho, kto nestojí na strane záujmov ľudí. Takže toto je môj odkaz.